To je 10 Božích prikázaní. Pozrite, tak by som to chcel povedať, alebo tak ľudovo, jednoduchúčko. Zoberte si, že máte dva brehy. Jeden breh, druhý breh, vysoký, strmý breh. Medzi tým si predstavte nejaký vodopad, nejaké kamene, výška, je to veľká výška z jedného brehu, na druhý breh sa chcete dostať. A sú tam dve lavičky. Jedna lavička so zabradlím a druhá bez zabradlia. Velikánsky breh, hovorím, a velikánska výška nad tou divokou vodou. Prosím, pýtam sa, po ktorej lavičke by ste šli. Tá lavička je úzka, keď to ešte kreslím žiakom, nakreslím, tam sichrávo, však blesky, hrmy, šmíka sa, sichrávo je výška veľká, úzka lavička. Pýtam sa, po ktorej lavičke by ste šli. Každý rozumný človek by si vybral ktorú? Tá, čo má zabradlie. Však tá bez zabradlia, no môžeš si aj po nej vybrať, ale otázka času, hej, prvé 2 kroky a možno sa šmykneš a poletíš dolu. Teraz si predstav, že kolo toho to zabradlie má 10 stĺpikov. 10 stĺpikov a zabradlie. To zabradlie, to je 10 Božích prikázaní. Každý rozumný človek si vybere prejsť z jedného brehu života na druhý, rozumný si zobere cez šmiklavú lavičku to zabradlie. 10 Boží prikázaní je zabradlie, ktoré ti neskáče do cesty, ale je vedľa cesty. Potrebuješ sa ho chytiť. Hlupý človek povie, ja sa obmedzovať nedám. Ja sa obmedzovať nedám. No a zobere pilku na železo, začne rezať, však to zabradlie. No, odrežeš ho a poletíš dolu a zahyneš aj spolu, aj s tým zabradlím. Je úplne jedno, pri ktorom stĺpiku ty preskočíš. Úplne jedno, keď zahyneš, alebo sa dodruzgaš. Úplne jedno, či 1., 2., 3., 6., 10. Úplne jedno, pri ktorom stĺpiku preskočíš, letíš dolu, keď nezahyneš, Bohu vďaka, že môžeš ešte raz, druhý pokus. Ale keby sme to tak obrazne povedali, to 10 Boží príkaz je v každom prípade, je to zabradlie, ktoré ti neskáče do cesty, Pán Boh ťa ním nechce obmedzovať, naopak chce ti pomáhať. Ty chceš prejsť z toho brehu na druhý breh. Z toho sveta, alebo zo zeme potrebuješ, alebo chceš prejsť do neba. Pred tým zabradlím tam stojí tvoj otec, tvoja matka, kňaz, ktorý ťa nebude s reťazom ťahať, že kde ty máš ísť, ale povie ti, človeče, ne. Pre tebou už sa 5, 10, možno neviem koľky, šmykli tu na tejto lavičke. Zober si, človeče, vyber si tu a prejdi cez tú lavičku tam, kde máš to zabradlie. Čiže 10 Boží prikázaní, Pán Boh nám ho nedal preto, aby nám zavádzal, zabradlie nám není v ceste, ale je vedľa cesty. Človek, ktorý bojuje proti 10 sa podobá tomu nerozumnému človeku, ktorý by odrezal to zabradlie a skončí dolu. 10 Boží prikázaní. Prvé prikázanie je, ako ja som Pán Boh tvoj, nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby si sa im kláňal. Predstavte si, ako to bolo v časoch Mojžiša, ešte dá sa povedať aj neskôr ešte, vyvolený národ, okolo nich mnohé národy dookola však, ktorí medzi sebou bojovali, stále to bolo s tým mečom, keď čítate Starý zákon, však. A teraz, prečo Pán Boh to tak hovorí, ja som Pán Boh tvoj, nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby sa im kláňal. Nezdá sa nám to také, že či to nie je také žiarlivé, ale v žalmoch to aj máme napísané, ja som Boh žiarlivý. Sa nám zdá, že však žiarlivosť predsa je nedostatok lásky. To znamená, je to jakási nezriadená láska, závisť, to znamená láska k sebe a tak ďalej. Čiže ako to je možné? Ako to Pán Boh myslí? Ja som Pán Boh tvoj, nebudeš mať iných boh okrem mňa, aby sa im kláňal. Predstavte si také divoké kmene, a ešte v súčasnosti, alebo aj vtedy boli, ktoré povedzme mali všelijaké zvyky a návyky. To znamená, predstavte si, že bol povedzme kmeň, ktorý si zhotovil z bronzu, tak jak tu máte, myslím, že to je bronz, alebo čo to je, mosac. No, z toho z Mosádze však zhotovené, odliali si velikánsku tú sochu a tam to malo akúsi tú veľkú papulu, šmykačku, to tam mali však, taká šmykačka bola dohora a si predstavte, že povedzme raz za pol roka alebo raz za rok vylosovali z toho kmeňa, matka musela dať dieťa a po tej šmykačke si predstavte, šmykli dolu a tam bol rozpálená tá socha, oheň však a teraz tá matka zúfalo však plakala a to dieťa po tej šmykačke šups a rovno do tej papule však tomu bronzovému bohu. Nie v tom bolo nebezpečie, že ty si sa zohol pred tým bohom.
Nie, ale to bolo nebezpečie, čo s tým súvisí. Tá úcta k tomu Bohu ťa priviedla k tomu, že ty si vraždíš svoje dieťa. Alebo mali, povedzme, nejakého kamenného božika, Boha, povedzme, si nadrezávali si ruky, však a tým ho uctievali, že aj ste počuli v starom zákone, keď bol prorok Jeremiáš, tak sa nadrezávali však a stalo sa to, že vlastne vykrvácali, mnohí nevedeli o šlachách, nič prerezal, nevedel potom pohnúť to rukou. Nie v tom bolo nebezpečie, že sklonil sa pred tým kamenným bohom, ale v tom, čo s tým ďalej súviselo. To znamená, že vlastne zmrzačil sa, alebo vykrvácal, zomrel nejeden, alebo mali nejaké, povedzme, z dreva hotovené, no a potom sa opili však a nemal muž iba svoju ženu, ale mal druhé ženy, všelijak sa to tam pomiešalo, domiešalo, zás nebolo v tom nebezpečie, len že sa zohol, ale čo s tým ďalej súviselo. A poviete si, no na čo nám to ten farár hovorí, dneska to je jasné, kto sa dneska pokloní nejakému bronzu, pred jakým kameňom ja sa dneska zohnem, alebo pred jakú desku, kto sa tam zohne. No, nikto, ale platí aj dneska to prvé Božie prikázanie, samozrejme. Ako? Dneska je diabol rafinovanejšie, ide na ľudí. Vie, že sú vzdelaní, chytrejší. Dneska len vymenil tých božíkov. Dneska to není bronzová socha, není to kamenná socha, kameň alebo drevo. Dneska sú to iní božíkovia. Napríklad alkohol. Zohneš sa predtým a pošľapeš svoju ženu, svoje deti, celý život. Nezriadený sex, drogy, možno politická kariéra, moc, politická moc však. No to sú vlastne tí božíkovia. Televízor je tvoj Boh. To, čo dáš prednosť Bohu, prečím dáš prednosť Bohu, to je tvoj Boh. Môže to byť napríklad fotbal. V nedeľu miesto svätej omši ideš na fotbal. Fotbal je tvoj Boh. Hej, alebo, no pomôžte mi ešte vy. Čokoľvek povieme, doplň si tam. To, čo v nedeľu, čomu dáš prednosť pred Bohom, to je tvoj Boh. To je tvoj Boh. A vidíte, platí ďalej to prvý Boží príkaz, nebudeš mať iný Boh okrem mňa, aby si sa im kláňal. Však druhý Boží príkaz. Nevezmeš meno Božie nadarmo. Zapamätajte si, tu máte však Pána Ježiša, kto znižuje autoritu Božiu, tomu Boh zniží autoritu, alebo on sám si ju vlastne zniží, on sám si ju zničí. Keď chodím do domu dôchodcov, tak keď som častejšie chodil, teraz mám málo času, ale počujem na jedno kopyto tie isté veci. Pán farár, všetko som mu dal, všetko som jej dal. Auto, chatu, dom, vkladnú knižku, vysokú školu, kúkajte, kde ma strčili. Tu do domu dôchodcov, kúkajte tu v Starobinci, kúknite, ešte tu mám aj diplom za čestné uznanie, prácu. Kúkajte, ruky zodrete, vydrete po lakte, kúkajte tu, čo mi nechali tie deti. A ja si vtedy hovorím, dal si mu všetko, ale Boha si mu nedal. Keď mu Boha nedáš do srdca, nedal si nič svojmu synovi, svojej dcere. Ak si mu dal Boha do srdca, aj keď mu nedáš peňazí, pochopí to raz tvoj syn, tvoja dcera, áno, moja matka mi dala veľa. Moja matka mi dala veľa, áno, vďaka mojej matke, môjmu otcovi. Čiže zapamätaj si, keď ty znižíš autoritu Božiu, tebe raz Boh zniží autoritu. Ty sám si ju znižíš, vlastne, ty sám si ju znižíš. A keď ty teraz hrešíš, tvoj syn za chvíľu bude tiež hrešiť. Ty mu dáš za ucho, budeš ticho. Hovorí, aha, ešte teraz nemôžem, až bude mať svaly a otco, ty budeš starý, vtedy uvidíš. A 10-násobne viac hreší syn, neskôr, než hrešil otec. Potom budeš plakať, šňukať, kde v Starobinci budeš desi, však ťa bude, jak tá z domu dôchodcom mi ukázala teta pohľadnicu, hovorí, pozrite, pán farár, syn mi poslal, kúknem, dátum, pohľadnica stará 2 roky, tu ju na srdci nosila. Však, čiže znižuješ autoritu Božiu, zapamätaj si, Boh ti zniží autoritu. A vtedy na to prídeš, keď budeš ťažko žiť alebo zomierať. Tretí Boží príkaz. Spomeň si, aby si deň sviatočný svetil. Pozrite sa, jednoducho by som povedal, 3 bytosti. Boh, človek, pes. Čo je na prvom mieste? Kto? Boh. Na druhom? Človek. A na treťom? Pes. Boh, človek, pes. Pozrite, jak to máme poukladané. Boh, človek, pes. Prvý je Boh, druhý človek, ďalej je pes. Čo sme my? Na ktorom mieste? Sme ľudia, teda sme kde? Na ktorom mieste? Na druhom. V nedeľu a prikazaný sviatok, čo ti to hovorí? Spomen si, aby si deň sviatočný svetil. Pozri sa, si na druhom mieste. V nedeľu prikazaný sviatok sa zastavím a pozriem hore. Som druhý. Kto je nado mnou? Boh. Som menej ako Boh, preto sa mu kláňam, preto ho prosím, odprosujem, preto ho oslavujem. Vo svätej omši všetky 4 modlitby naraz
sa uskutočňujú. Oslava, to je najvyšší, však potom je ďakovanie, potom je prosby a potom je odprosovanie. Naopak by sme mali ísť. Najprv odprosím, vyznávam, však potom sú prosby, potom je ďakovanie a nakoniec je oslava. To znamená, všetky 4 sú tie druhy modlitby vo svätej omši. Preto modlitba, alebo svätá omša má preto najvyššiu hodnotu. Keď raz zomreš a budeš v očistci, budeš ľutovať každý jeden deň, kedy si mohol byť na svätej omši a si nebol. Keď dajú za teba na svätú omšu a kňaz za teba slúži svätú omšu a keď si budeš v očistci, je to veľká vec, veľmi ti to pomôže. Ale 100-krát viac ti pomôže, keď sa ty zúčastníš živý na tejto svätej omši. Predstav si, teraz by tu takto vonku zavolal, poďte von, prišiel bohač a má plný voz zlata. Kto koľko si naberie, toľko má. By ste videli, ak by som sa tlačil. Máme toľko dlhov, však by ste videli, len tak by som predbehol tu. A teraz si predstav, že takto povie, mne sa nechce. A povieš, no ty máš rozum, takú šancu si mal, prídeš domov a pochváliš sa otcovi, mame. Len nabrať ti stačilo, no čo si nešiel? Čo si nešiel? Hneď by sme si poplatili dlh, hneď by sme toto a tak ďalej. A vidíš, to znamená, pri svätej omši ti stačí nabrať. Stačí nabrať. Ak si v milosti posväcujúcej naberáš do vedra, ak si v ťažkom hriechu naberáš do koša. Hej, to znamená, všetky dobré skutky naberáš, namáhaš sa, počíš sa, ale vyjde von, nazmar. A povieš si, a má potom zmysel dobré skutky robiť, ak nie som milosti posväcujúcej? Áno, má, pretože Pán Boh ti dá milosť, aby si raz sa dostal ku kňazovi a ku svätej spovedi. Tu máš čiaru, tu je čiara, ak si pod čiarou, nie si v milosti posväcujúcej, ak by si zomrel, nedaj Bože, v jednom ťažkom hriechu ideš dolu, neľutovaný. Nevadí, že ten druhý bude mať 1000 ťažkých hriechov, 1 000 000. Čo ti to pomôže, keď budeš spolu s ním v pekle? V pekle je veľa ľudí aj pre jeden ťažký hriech. Je tam jedno 14-ročné dievča, svätá Katarína Sienská hovorí, bola v pekle, však to je milosť, nie pre ňu, ale pre nás. Hovorí, keby jej Pán Boh nedal silu, tak zomre od strachu. V pekle 14-ročné dievča jednu nemravnú knižku prečítala, jednu. Preklína otca, matku, učiteľa, spisovateľa, všetkých preklína. 14-ročné dievča a je tam, dolu. Jedna nemravná knižka. Však a môžeš mať však aj 1000 hriechov, ak oľutuješ v pokore, uznáš svoj hriech, vyspovedáš sa, Boh ti odpustí. Čiže vidíš, jak je toto, keď znižuješ autoritu Božiu, Boh ti zniží autoritu. Nezabudni na to. Tretí Boží príkaz sme si hovorili, teda som hovoril už, Boh, človek, pes. To znamená, zastavím nedelu prikazaný sviatok, pozriem hore, som menej ako Boh, preto sa mu kláňam. Správne. A teraz pozrime smerom dolu v nedelu a prikazaný sviatok, kto je podo mnou? Kto je podo mnou? Pes. Všimnite si psa. Neprídeš teraz domov a povieš ty, farár hovoril Dunčo, že dneska je nedeľa, dneska máš voľno. Dunčo si láhne na budu, dá nohu, však určite to nezrobí. Samozrejme, že nie. Dunčo stráži, či je sviatok, či je piatok, či je nedeľa, či sú Vianoce, či Veľká noc. Ale ty nie si pes. Ty nie si pes. Ty si človek, ty si na druhom mieste, ty nie si pes. Pes stráži furt a furt pracuje. Ty nie si pes. Nezabudni, nie si Boh, preto sa mu kláňaš. A nezabudni, nie si pes. Preto však nepracujem. Čiže ako oslavím sviatok? Zastavím sa, pozriem hore, som menej ako Boh, kláňam sa Bohu, idem do kostola, ale pozriem dolu, som menej, som viac ako pes. To znamená, nepracujem. Bol som ešte, keď som spomínal, keď som bol mladší, pred 20 rokmi však zhruba, sme chodili natierať kostoly. Chudobné fary sme natierali, možno 30 kostolov sme najsli ako horolezci a my sme chudobné fáry zadarmo všetky. Nikdy som nebral za žiaden kostol peniaze a vlastne natierali sme, vyberali sme si chudobné fáry. A raz, teda som sa už ponáhľal, neskorší vikár po revolúcii bol zvolený za vikára v rožňanskej diecéze. My sme ho volali Ujo Jančo, to ste ho poznali, bol to Jan Ludrovský, bol to vynikajúci človek, veľký človek. On chodil ku nám, my sme volali Ujo Jančo. A on sa tak smial, keď ma videl, však prečo ja som sa ponáhľal, kamaráti ma čakali, mali sme ísť natierať a halušky sme mali. A som tak pchal do seba, cez uši mi išlo mlieko, tak všetko. Máro, kde sa tak potom vám poviem, teraz som pchal. Kamaráti ma čakajú, počkaj, zastav, ja čo ti poviem. Už som nohami prepletal, však ja s Vianočkou, ale si myslím, počkam, nech dačo sa dozviem od toho kňaza. On hovorí, Maroš, jeden môj známy, ako skončil. Bol veľmi usilovný, pracovitý. Stával dom, vystavil dom, chatu, záhradu, perfektne všetko mal zariadené. Bol mimoriadne pracovitý. Ale čo sa stalo? Už iba hnojisko dokončevali, betonovali a priviezli im uhlie.
Tá manželka už plakala, Fero, ty ma všetky zničíš, kúkaj, aké mám ruky, kúkaj, ja žena, kúkaj, tvoje deti vôbec nemajú detstvo, čo to ty, Fero, ty si taký. A daj pokoj, toto musíme zrobiť, ideme. A dovezli uhlie, teraz bol nervózny, čo má uhlie pratať, alebo betonovať, teraz bude pršať, nebude. Jak to je? Začal uhlie pratať. Oni išli na obed, hovorí, Fero, poď sa najesť, poď, Ferko, prosím ťa, poď. Nemám čas, daj pokoj, nemám čas. No a čo sa stalo? Nakoniec hovorí, už máš prichystané. Mám na stole, máš, v poriadku. Idem. Fero odbehol. Prosím pekne, Fero sa nevrátil. Manželka prišla 15 minút, pol hodiny. Príde tam, Fero zadusený. S haluškou sa zadusil, si predstavte. Na stole ležal. Zadusený. Vidíš to? Človeče, nevieš sa zastaviť. Môj kamarát takisto zomrel. Som ho volal, keď som takedy ministroval. Ešte som dosť dlho ministroval, však ako už som bol dospelý, už som aj školu skončil, aj tak som ministroval. A on jednoducho hovorí, hýbaj do kostola, pamätáš, ak sme takedy ministrovali, čo si Maroš, podnikám, vieš, nemám času, podnikám. Jak, ale čak do kostola, však v nedelu aspoň. Najlepší job mám v nedelu, ja mám kvety a vieš čo, kvety predávam. A z kostola idú a dávam a to. Hovorím, čo si cvok, však do kostola aspoň v nedelu, tak ísť ráno na omšu, alebo tak, nemám čas. Auto, chatu, ženu, mal takú veľmi dobrú, šikovnú ženu, deti, také krásne deti. Šikovný chlap. A si zoberte, jedna havárka, vletel pod nakladiak, aj so spolujazdcom zahynul. V jednej sekunde ho diabol okradol o ženu, o deti, o podnikanie, o život, bojím sa, aby aj nie o dušu. Dva extrémy sú, pozrite sa. Lenivý človek a príliš aktívny človek. Jeden mantinel nebezpečný, aj druhý. Diabol veľmi dobre vie, že musím ťa dotlačiť k jednému mantinelu alebo k druhému. Ku ktorému máš bližšie, tam ťa budem tlačiť. Ale čnosť miernosti je uprostred. A všimnite si, toto je lenivec a toto je prehnaná aktivita. Ten nejde do kostola, bo sa mu nechce, ten nemá čas. Ten nejde na príjmanie, bo sa mu nechce, ten nemá čas. Ten nerobí dobré skutky, bo sa mu nechce, ten nemá čas. Výsledok ten istý. Ani ten nejde do kostola, ani ten. Ani ten nerobí dobré skutky, ani ten. Ani ten sa nemodlí, ani ten. Čnosť miernosti je uprostred. V nedelu prikazaný sviatok buchnem z firmu, buchnem s dverami, nechám tam problémy a prosím, zoberiem si svojho syna, dcerku na koňa, keď som otec, idem do kostola po svätej omši, prosím, ideme kde ku rybníkom alebo do lesa. Áno, neboj sa strácať čas so svojimi deťmi. Teraz máš ženu mladú, teraz máš muža mladá, teraz ti treba žiť. Starobe sa ti bude klepať ruky, budeš mať síce plnú banku, plnú štrimflu, deti už len čakajú na to, keď ťa šups do starobinca a zoberú ti všetko. A začneš plakať tak, jak starobinci. Pán farár, kvôli ním som ešte aj z družstva kradol. Pán farár, to keby som ešte raz mohol, ešte raz. Nemôže. Koľky keby ešte raz mohli? Vy všetci, čo ste tu, ešte raz môžete. Ty ešte teraz môžeš zmeniť. Nezabudni, v nedelu prikazaný sviatok. Si menej ako Boh, preto sa mu kláňaš. Asi viac ako pes. Nepracuj. Venuj sa svojej žene, svojim deťom. Najlepšie využitý čas. Kašli na tie posmešky. Mnohí ti to milia ťa, pretože ti zavidia. Neboj sa venovať svojej žene, svojim deťom. Najlepšie ukladaš do banky, keď sa venuješ svojim deťom. Áno, čo si teraz uložíš do banky, v starobe si vyťahneš. Nemáš si teraz čas. Nebudú mať oni pre teba čas. Tvoje deti nepotrebujú bankára na korunky. Tvoje deti potrebujú otca, ktorý dokáže strácať čas. Dokáže strácať čas so svojimi deťmi. Áno, to potrebujú tvoje deti. Matka, ktorá dokáže vypočuť. Chlapci, narkomani však, aj títo chodia ku nám, menej máme narkomanov, my sme skôr tak bezdomovci a to je klientela širšia, čo znamená, či sú narkomani, či sú, povedzme, alkoholici, zväčša sú to alkoholici. Ale jak jeden z tých narkomanov, čo rozprával, vedel som, moja mama pozerala s otcom televízor. Nemali na mňa nikdy čas. Nikdy. Televízor, správy pozerali, vedeli presne, čo sa stalo v Kanade, v Amerike, čo sa stalo vo Francúzsku, ale ani matka nevedela, čo sa deje v mojom srdci. Keď prišli policajti a brali ma do pút, vtedy mama zrozená, synu, čo ti chýbalo? Mama, čas. Ty si nikdy nemala pre mňa čas. Otec, nikdy si nemal pre mňa čas. Toto mi chýbalo. Vidíš? Zapamätaj si, aj veľké národy, vyspelé národy zahynuli preto, že sa nevedeli zastaviť. Ten jeden deň, všimnite si Židov, od začiatku vlastne, keď Jakub, z Jakuba, z toho kmeňa vlastne vznikol ten vyvolený, však, alebo zostal ten vyvolený národ, a Ezavovci dookola, Ezav a Jakub, pamätáte si, to sú tie národy dookola, však tie arabské.
ktorých je oveľa viac, však a furt na nich útočia, oni taký malý národ a furt vytrimú. A pozrite sa, furt sú tam a furt, a ako si Golánske vyšiny, to len tam naletnú so stíhačkami, bum, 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 a idú zase naspäť, a furt sú tam. Prečo? Oni si zachovali počas tých storočí, dá sa povedať 1000 ročí, vieru v práve Boha. Skutočne. Ver tomu, ak si nebudeš mať čas, aspoň na tú nedeľu sa zastaviť, diabol ťa tlačiť do druhého mantinelu, do toho tu. Nie do lenivosti, on vie, že ťa nenachytá. Ty si podnikateľ, máš dobrého ducha, podnikateľského. Joj, ten není človek lenivý, jeho tu nedotlačím. Ja ho dotlačím na opačnú stranu, do prehnanej aktivity. Tretí Boží príkaz, Boh, človek, pes. Si človek, nezabudni si menej ako Boh. Skloniť sa pred oveľa silnejším, múdrejším, to nie je prejav hanby, je to prejav múdrosti. Áno, skláňam sa pred Tebou, Bože. Nepracujem, to znamená, ten deň naozaj nepracujem a venujem sa náboženskej činnosti, idem do kostola a venujem sa rodine, žene, deťom. Na to máš nedeľu. Nezabudni, na to máš nedeľu. Ak zachováš nedeľu, nedeľa zachová teba. V tom takom úvodzovkách povedané, lebo nie nedeľa, ale toto, čo ustanovil Pán Boh. 4. Boží príkaz. Cti otca svojho i matku svoju. Máme takú starú Tatrovku, a dakedy jazdím aj ja na nej, s vlekom, však som si zrobil vodičak, tak keď šofér má nejaký problém, že mu zoberú vodičak alebo dačo, tak sa idem do Tatry a idem. Išli sme po šúter. Išli sme tam za Svit, do Gerlachova. Také zelené je teraz dolu však pri Tatrách, ale Tatry sú zasnežené. Taký pohľad. A sme išli s chlapcom, ktorému otec zabil matku. Otec mu matku zabil. Si predstavte, prišiel z balkóna, našiel matku v krvi, otec s nožom v ruke a teraz mu povedal, poutieraj tú krv. Ten chlapec to ešte poutieral, potom ho vzali do detského domova otca do basy. A teraz si predstavte 4. Boží príkaz, cti otca svojho, matku svoju. On naraz, ideme v tej Tatrovke a on tak sedel vedľa mňa ako zavozník, kúka na tie Tatry, na mňa, tešil sa z toho, že taký pekný vzduch, pekný pohľad. Oj, farár, no, tak kedy ma už začneš učiť na ten krst? Našiel si totiž to dievča. Ja si môžem jazyk vypluť a nedokážem to, čo dokáže dobre dievča. Dobre dievča, teraz som prišiel na to, stačí mi pôsobiť na dievčata, však a 5-krát alebo 10-krát rýchlejší úspech a väčší. Ženy sú to, čo ťahajú mužov za nos. A muži idú do pekla alebo do neba. Ale furt sú to ženy. A naozaj muži idú. Uvedomte si, dievčata, ženy, vy ťaháte mužov za nos. Idú. Do pekla alebo do neba. Však on si našiel dievča, veriace dievča a ona mu dala podmienku, prosím, pekne krst a sviatosti. A si predstavte, on mi v Tatrovke reval motor. Farár, tak kedy ma začneš učiť na ten krst? Kúkal na ňu, tá je hneď. Také žily som mal na krku, však 10 v Tatrovke. 4. Boží príkaz, nezabiješ. Farár, ale mne otec matku zabil. Čo? Otec mi matku zabil. Čo teraz? Keď ho púšťali na Vianoce, prišiel za mnou, hovorí, farár, otca mi púšťajú z basy, tak ho zavolaj tu. Ty ale zabil mi matku. Ty ale je to tvoj otec. Ty nerozumieš, že mi matku zabil. A ty nerozumieš, že je to tvoj otec. Ty ale matku mi zabil, ale je to tvoj otec. Hej, a farár, ty nechceš rozumieť, alebo nevieš? Nie, ja sa teba pýtam, či ty nechceš rozumieť. Je to tvoj otec. To znamená, keď mu ty, chlapče, neodpustíš, ukáž mi ešte človeka, ktorý mu dá zmysel života. Ukáž mi. Poviem, urob ako chceš, ale ja ho pozývam ku nám. Cez spoveď vianočnú som vyšiel unavený, vyšťavený, prídem už na faru. Však a pozerám, muž taký nervózny prechádzal sa, prišiel ten chlapec, hovorí, farár, poď sem. Prišiel som tam, hovorí, farár, to je môj otec. Otec, to je farár. Podali sme si ruky, ten sa rozplakal, celé Vianoce preplakal. Však 4. Boží príkaz, cti otca svojho, matku svoju. Rodičov máme milovať, vážiť si ich a poslúchať. To posledné padne vtedy, keď sa osamostatníš. Dobre počuješ? Áno, dobre. Posledné padne vtedy, keď sa oženíš, vydáš, ideš za farára, osamostatníš sa. Totiž to by bolo neznesiteľné. Počúvať aj matku, aj muža. To nie je možné. Nie je to možné. Predovšetkým ženy, vám to hovorím, dúfam, že nedostanem druhý raz výprask ešte, svokry, pánečku, svokry, alebo budúce svokry. Nejedná svokra už rozbila nejedno manželstvo. Ak ty si taký syn, že sa nevieš otrhnúť do svojej matky, tak sa nežeň. Zostaň doma pri mame. Drž sa sukne.
Ak si taká dcera, že sa nevieš odlepiť od svojej matky, od otca, tak sa nevydávaj. Zostaň doma, tam buď a nesťažuj to mužovi alebo žene. Rodičov treba milovať, vážiť si ich a poslúchať. Milovať a vážiť do smrti. Nikto ťa z toho neoslobodí, ani pápež. A poslúchať dovtedy, kým sa neosamostatníš. Dám príklad. Na príklade to zvyknem aj chlapcom rozprávať. Predstav si, no neviem, devčatá na kraji tu, ako sa voláš tu. No, ako? Barborka. Barborka by si zobrala, ja neviem, za muža takého chlapca, dvihnite ruku, ktorého... Aha, už sa hlasia. Dobre, hlasia sa. Nejakého Janka. Barborka si zoberie za muža Janka a teraz si predstavte, rodičia majú 1 hektár poľa, alebo tak, zasadené zemiaky a povedzme je september, október, no a naraz po rokoch Barborka má povedzme 5 detí. 5 detí a naraz mamka iba dvihne telefon a v septembri povie v októbri. Baška, poviem, no, si doma? Áno. No, a ešte tak, najprv Baška povie, s Jankom sa dohodnú ty. Jano povie, ja robím furt vo fabrike, sváram, furt som tam v tom smrade a ty si furt v kancelárii, si už zelená, deti sú už fialové, nie sú na vzduchu len v škole, v družine. Vieš čo, vybavil som podnikovú chatu. Ideme do Tatier, je to zalácne, symbolická hodnota, tam máme známych, ideme. Deti skáču od radosti, Baška sa teší, joj, paráda, Jano už svára s úsmevom na tvári, už aj vedľa však, ale jednoducho tešia sa všetci. A naraz mama, už majú ísť piatok po obede a mama štvrtok večer. Telefon, Baška, kto je? Mama. Baška, ty si? Áno. Baška, zajtra zbierame zemiaky. Mám prichystané 2 veľké vedra a 5 malých vedierek pre deti. Prosím, čo urobí Baška? Pôjde alebo nepôjde? Otázka. Čo urobí Baška? Rozumná žena urobí toto. Pozerajte dobre. Mama, chvíľočku, počkaj, musím sa poradiť s mužom. Ja ti dám, čo? Mama a položí. Múdra to žena. Jak začneš vyjednávať s mamou, prehráš. Jednoducho, múdra to žena, musím sa poradiť s mužom. Múdra to žena, gratulujem takéto žene. Dúfam, že neuteká svokra. Dobre. Mama, musím sa poradiť, to znamená, musí sa poradiť s mužom. A teraz si predstavte, múdra to žena, ktorá toto povie. Ak toto povie, je to fajn. A teraz môže povedať, vieš čo, mamka, nehnevaj sa, my už máme s mužom ten plán a viete čo, už mama, neprídeme na tie zemiaky. Však keď mi príde do spovedelnice, tak 40-50 ročná žena a teraz mi povie, pán farár, nepočúvala som mamu. Kúknem cez tie mriežky. Teraz ja by som ju neurazil, koľko má rokov, tak teraz ako? Ale vy ste už mali 17 rokov. No pravda, že ho... Aby som však už... A teraz zistujem však, že povedzme, kolo 40-ky, 50-ky má tá žena a ona sa ešte furt spoveda, že neposlúcha mamu. Ale to nemáte hriech, milá pani. Čože? Čo to je? No áno. A my sme sa na náboženstve učili v malom katechizme, že rodičov... No áno. Ale potom ten začiatok milovať, vážiť a poslúchať, ale keď sa osamostatní, nemusí poslúchať, nie je viazaná. To by bolo neznesiteľné. Muž povie hojta a žena vyštá, hej, alebo svokra. Však, a teraz kde mám ísť? Roztrhnúť sa? Nemusí ísť na tie zemiaky a nemusí sa Baška spovedať z toho, neposlúchala som mamku. Nemá hriech. Alebo druhý prípad, povie to mužovi a Fero povie, ty Baška, keď ťa tak počúvam a pozerám na teba, vieš čo? No Baška, neby tvoje mamy, tak nemám teba. Vieš čo, tvoje mame vďačím za to, že mám teba. Vieš čo, kašlíme na to, zrušíme to, preložíme na budúci týždeň. Poďme mi len zbierať zemiaky, bo našim to nikdy nevysvetlíme a celý rok to bude mama spomínať. Poď, ideme na tie zemiaky. Ten druhý prípad je svetosť, to už je svetosť, ale ten prvý prípad tiež nie je hriech. Pozor, nie sme povinni robiť vždycky to najdokonalejšie a najlepšie, to by som bol stále v napätí. Čo to, mám ísť teraz pomáhať malomocným na ostrov Molokaj, alebo mám pomôcť tej starenke s tým košom? Nemusíš utekať na Molokaj, pomôž stačí tej starenke. Ale urob dobrý skutok. Ty nemusíš vždycky to urobiť.
Kde by sme, to by si stále bol v napätí. Ale chcem povedať, to prvé bola svetosť, alebo to druhé v poradí, druhé bola svetosť, nemusíš to urobiť, ale to prvé bolo to, že ty nemusíš poslúchať a nemáš hriech. Kým sa neosamostatníš darmo, nie, že povieš, že farár, tu chceš na diskotéku sobotu, ale však farár povedal, že nemusím počúvať, osamostatňujem sa, oco, hej, a ty šúpaš ako doca, ja ti osamostatním, ja som ti prepustku ešte nedal. Však, takže nie tak, nezneuži to, hej, dúfam, že nedostanem, ako hovorím od mamičiek, že deti poburujem proti rodičom, ja to zvalím na biskupa, že to nás tak biskup učil, ale je to taká vec. Čiže ešte raz, 4. Boží príkaz, cti otca, svoju matku, svojich rodičov máme milovať, vážiť si ich a čo? Poslúchať, keď sa osamostatním, prosím pekne, potom už nemusím, lebo načúvať otcovi a matke, to rozumný chlapec a dievča bude stále. Bol chlapec, ktorý hovoril, mojim otcom sa to nedá vydržať, to je koniec, tým mojim otcom, to je koniec, to je nedobrý, to je taký človek, toto, ja musím z domu. Odišiel z domu, po rokoch sa vrátil, počúval otca tak, odišiel znova. A si predstavte, keď mu otec zomrel, však postupne, jak najprv začal chodiť, teda ku otcovi, hovorí, tento môj otec celkom rozumné názory má. A keď mu otec zomrel, nebolo múdrejšieho a lepšieho muža, jak bol môj otec. Toto pochopíš až ty, až neskôr, že otec, matka ti chce dobre. Hej, teraz to ešte nechápeš, nerozumieš tomu. Preto načúvať budem vždy, čo mi povie otec, mama, ale už nie som povinná posluchnúť však koľko detí. Alebo ja neviem čo, môj brat, som možno spomínal, brat ma, si pamätám, keď brali, v tomto mali manželstvo, teda sobaš, tak čo sa stalo, on hovorí, že chcú mať veľa detí. Tak sme hovorili na svadbe, že či máme kúpiť mikrobus, či riadny veľký autobus hneď. No oni, pamätám si, že keď mali 5, majú 7 detí, 8 im zomrelo. Však to odtedy si strašne vážim svoju švagrinu. Veľmi. Tesne pred porodom som bol pri nej, keď jej povedali, že 100% zomre to dieťa a že by si ho dala vzať a že by zákros povedala, že nie. A ženy to vedia už, ja neviem, tie prístroje, všetko, to srdce klope tu, viete, na porodnici, ako to je, mám na starosti porodnicu aj gynekológiu z toho hľadiska, že tam chodím v sobotu, teda v nedeľu na Svetom, čo teraz častejšie pán kaplan. Čiže bol som akože zaopatriť švagrinu, už to bolo tesne pred porodom, všetko, mokrá, spotená, hovorím, čo ti budem hovoriť? Hovorím, si lekárka, čo ťa budem klamať? Ani ťa neviem oklamať. Hovorím, kde čo ti budem hovoriť? Nech ti Pán Boh pomáha. Dal som jej sveté primárne pomazanie nemocných. A si predstavte, dvojičky sa jej narodili, to prvé hneď však zomrelo. A ten najväčší galgan, čo keď nás príde navštíviť, ako no to je môj synovec. V kostole sa krúti všetko to, ale lekári povedali, že zomre, určite zomre on aj matka. Deti všetky sa modlili, to znamená súrodenci, brat môj, ten sa modlili a tak vrúcne sa modlili, však to, tá malá sestrička im zomrela, tu potom v truhličke maličku nesli jeden zo súrodencov a ten Rafael prežil však. A majú veľa detí, chcem povedať to, ale keď mali 5. dieťa, nezabudnem na to. Prišla svokra, akurát som bol u brata a som jedol u neho, ale som nič nevedel. A ona otvorila dvere, buch s dverami. Ty, čo ty myslíš, že moja dcerka, že, neviem, jak to povedala, mašina, alebo neviem, tak už tak. Koľko ty to máš detí? Čo ty myslíš? A toto. A kriku. Bratovi skoro zaskočilo. Tak pozera na mňa, na ňu. Ja už som ukázal, že ticho a hovorím, idem prečo. Nie, tu zostaň. Hej. A teraz brat odsunul tanier, polievku tak dal na bok, hovorí, mama, keby mi to povedal takto druhý, hoci kto, cez toto zatvorené dvere ho vykopnem a len tak preletí. Čo, ty soplošu, čo? A da neho. A toto. Brat otvoril dvere, povedal von. Na neho som už pozrel, že čo to? Von, som povedal. Idem a nikdy viac tu neprídem. A buch s dverami ometka len tak poletela však. Brat zobral ženu, tá sa rozplakala, zobral ju do rúk, na kolena. Nemôžeš za to, neboj sa, mama to tak nemyslí. Vyboskali, ja už som ukázal, že už najvyšší čas je. Hovorí, dobre, kývol a som zmizol. Si predstavte tú náhodu, alebo tú smolu, alebo jak to nazvať, však už po dieťa, keď sa narodilo, naraz okna, tiež som bol u nich, zhodokolom malo kedy, raz za 100 rokov chodím, hovorím, a vtedy som porušil výnimku a bol som u nich a pozerám z okna, si myslím, no nazdar, zákrát tak kto môžeš, hovorím, svokra. Si myslím, bratovi hovorím, človeče, nemáš dozadu nejaký hromozvod? Nie, ty tu zostaň, ty si môj brat, tu seď. A si predstavte, prišla mama, hej,
brat, ako keby nič. Vitajte, mama, nech sa páči. A prišla mama, hovorí, počúvaj, môžem toto? Môže? Nie, to nemôžete. Deti sa teraz učia, tu budú sa učiť. A tam môžem? Nech sa páči, tam máte izbu. A môžem s tou cerkou aj ísť? Nemôžete, mama. Povedal som, ide toto. Dneska je jasné presne, kto je hlavou rodiny doma. Presne jasné. Svokra sa naučila. Si predstavte, vie presne a jasné. Hej, to znamená, áno, hlavou rodiny je muž. Nie farár tak povedal zo Žakovec, ale Pán Boh to tak ustanovil. Žena, kým si to neuvedomí a neuzná, nikdy nebude šťastná. Nebude šťastná, naozaj nie. Máte tu Pannu Máriu, kde máte ju? Tu je. Panna Mária bola oporou, alebo žena má byť oporou mužovi. Nie pánom jeho srdca, ale oporou jeho srdca. Hľa služobnica, ona si uvedomila svoje postavenie a pozrite, nejaký muž sme nedosiahli jej veľkosť. Po Bohu druhá najväčšia bytosť, Panna Mária. Čiže neboj sa nič tým, že si ty žena, že si podriadená mužovi a tak ďalej. Ty sa neboj, že strácaš dačo. Pozri sa, Panna Mária to splnila do písmenka, pozri. Žiaden muž toto nedosiahol, čo ona. Nič sa neboj. Keď ťa Boh stvoril ženou, vedel prečo. Muž nemá na tej vlohy alebo ku deťom tak, jak máš ty. To znamená, Boh vedel a nepomýlil sa, prečo ťa ustanovil matkou. Čiže toto je, aby ste vedeli, 4. Boží príkaz, cti otca svoju, matku svoju. To znamená milovať, vážiť si a čo? Poslúchať. Kedy pada? Keď sa oženíš, osamostatníš, vydáš, keď ideš za kňaza, odídeš jednoducho. Tedy nie si povinný, lebo to by bolo neznesiteľné. Nedá sa to zniesť. 5. Boží príkaz, nezabiješ. Možno si odfiknete, to sa ma netýka, teraz mám kuštík pauzu. Naozaj? Naozaj? Keď som tu bol minule, ste videli chlapíka, ktorý zabil. Však, to som spomínal ako karatista, kopol Mawashigiri, to je taký oblúkový, však kop Mawashigiri, tu mu kopol, hore zalomil mu však, toto tu na lebke mŕtvy sa zosypal. No, poviem vám príklad. Ďakujem našim chlapcom. Predstavte si, že idem, keď to z Kežmarku do Popradu, je taká tam zakrúta pri Poprade. Dám vám taký príklad. Idem, koľko sa môže ísť v uzatvorenej obci, v meste? Akou rýchlosťou? Koľko? 60. Normálne okolnosti 60. A kde je výnimka 80. Ale dajme 60. Hej? Idem 60 a teraz si predstavte, prechod prechodcov, je tam semafor a teraz spadnú mi kľúče. Šoferujem a spadnú mi kľúče. Spadnú mi kľúče dolu, ja kúknem, kde tie kľúče sú, hľadám, pritom si neuvedomím a pridám na plyn a v 70-ke vyletím cez červenú a ide cez červenú, ide nejaká žena a ja ju zrazím, nedaj Bože však, ona zostane mŕtva tam ležať. Prídu policajti, zmerajú, pán farár, išli ste 70-kou, na prechode prechodcov ste zražili túto ženu a bola červená. Farár, nefarár, šup sa aj do basy. Poďme. Pýtam sa vás, mám hriech alebo nemám? Tí, čo hovoria nie, hovoria správne. To som vám chcel ukázať, že niekedy svetské zákony a Božie zákony nie sú akoby totožné, alebo nie sú tým istým smerom. Sú akoby proti sebe. Ale keď hovoríme o hriechu, aj keď ma zavrú, ja hriech nemám. Ja som nemal úmysel zabiť túto ženu. To, že policajti odmerajú aj tú drahu, majú pravdu. Aj to, že mi dajú basu, aj to majú pravdu. Ale ja som úmysel nemal zabiť a preto nemám hriech vraždy. Nemám hriech. Ale pozor, druhý prípad. Ide tam žena, pozriem lepšie, idem 40-kou, v Poprade, taká zakrúta, čo som hovoril, plná čiara, v Poprade, začiatok. A si myslím, vidím, nikoho tam není a tá žena je sama. Kúknem lepšie, to je moja učiteľka, čo mi dala 5. Jaj, no počkaj. Pozerám dookola, idem 40-kou, pridám na 60-ku, a piviu a už je tam. Zostane na zemi ležať. Prídu policajti, zmerajú brznú dráhu, no pán farár, ste šli len 60-kou, ona nebola na prechode prechodcov, tu išla cez plnú čiaru. Pán farár, čo nové Žakovce, ako sa máte? Majte sa, dovidenia. Prosím pekne, mám hriech alebo nemám hriech? Áno, lebo som mal úmysel zabiť. Vidíte, tu je ten rozdiel, občiansky zákon ma nestíha, tu je tá nedokonalosť občianskych zákonov. Vôbec ma nestíha za to, ani štátna vrchnosť alebo aké, vôbec ma nestíhajú za to, ale ja hriech mám. Čiže musím mať úmysel zabiť, vtedy mám vraždu. Prišiel jeden chlap a hovorí, pán farár, zabil som ženu. Ja som tak ukol na ňo, myslím, no názdar. Hovorí, poďte ďalej, sadnite si, nič som mu nepovedal. A potom hovorí, viete čo,
A viem, ako ste ju zabili? Ešte pred spovedou sme diskutovali, takže to môžem hovoriť. Ja som ručného vodiča, ona mi skočila vo vlaku, teda pred vagón. Má hriech? Nemá, on zastavil 100 metrov za ňou. Rozfranforcená žena. Nemá hriech, aj keď zabil. Pochopili? Musí mať úmysel zabiť, vtedy je to vražda. A vy si poviete, no také dačo som nemal, mňa sa to netýka. Naozaj? Keď sa nad koho hnevaš, ty si ho vo svojom srdci zabil. Joj, bodaj mi mu koleso odpadlo teraz, joj. Však, no čo si zrobil? Len svetský zákon ťa drží to, že ho ty nezabiješ. Ty si ho zabil vo svojom srdci. Keď sa nad koho hnevaš, tu sa máš spovedať. Teraz chlapci mi hovorili, farár, hoci kedy s nimi diskutujeme, tak povedz mi, farár, v ktorom prikázaní máš nevypiješ? Bo tu zakazuješ nám piť. Povedz, v ktorom prikázaní. Pozerám 10, som si rýchlo hovoril, si myslím, pánečko, ani v jednom, ešte raz, v ktorom? A potom mi ťuklo, aha, nevypiješ, chlapci, máš v nezabiješ. Keď ty vypiješ, zabíjaš život nielen sebe, skracuje život, môže byť rýchla vražda a pomalá. To je pomalšia vražda. Ale zabíjaš seba, keď piješ, zabíjaš svoju manželku, zabíjaš svoje deti, skracuješ im život. Keď sa hnevaš, keď nerváčiš, musíš sa spovedať práve v 5. Božom prikázi za ní. Áno, zabíjal, skracoval som si život. Sebe, manželke, deťom. Teda v ktorom to máš? V 5. Božom prikázaní. Nechcem dať ženy na módu alebo tak, Bože chráň, to ja do toho nie, ale prišlo dievčatko však ku nám mini sukňu, no už neviem, či ešte sa dá byť kratšia však, minus 22, rozopnutá mini sukňa však, a toto, oj, ty, a nie je ti zima? Nie, pán farár, nie, minus 22. Nie, že by som utočil na modu, to je vaša vec, ženy, čo neuráža čistotu. Uvedom si, že muž je v oblasti čistoty slabší. Ako ty naozaj a dráždiš ho, tvoja vina je väčšia, ako u toho muža. Ale niečo ti chcem povedať. Nie do mody hovorím, ale do toho, že ty, aj keď sa takto obliekaš, a mama ti povie, však si zober nohavice, však si zober, a neviem, čo to ženy nosia však, ale jednoducho, aby sa teplejšie obliekla, a ty jednoducho nechceš kvôli mode. Prosím pekne, tu sa musíš spovedať. Chlapci, zahraš fotbal a napiješ sa na to hneď studenej vody. Prosím, škodil som si na zdravie. Tu, v 5. Boží príkaz. Čiže nezabiješ sa nás týka? Áno, týka sa na všetkých, ja myslím všetkých. Aj moda, aj všeličo si tam nájdete však. Nervačenie, zlostenie. Ideme 6. Boží príkaz. 6. Boží príkaz sme sa učili u nás v seminári, keď som chodil, sme sa pol roka. 6 mesiacov. A dakedy však 6 minút, za 6 minút to. O 6. Božom prikázaní väčšinou nevieme rozprávať, alebo sa smejeme. Nevieme, jednoducho nevieme. Keď sa príde opýtať tvoj syn, príde k otcovi, alebo dcerka povie, táto, čo to je, nezosmilniš? Ty budeš ticho, ty budeš tak uvytnem, budeš ticho. Alebo otec povie, ty ich sa opýtať mami sa opýtaj. Čo to je smilstvo? Keby som sa pýtal, čo to je smilstvo? Smilstvo je pomer slobodného a slobodnej. To znamená, slobodný a slobodná je smilstvo. Je to ťažký hriech? Áno. Veľmi ťažký? Áno. Nevšak tak ťažký, aby mi ho Pán Boh nemohol odpustiť. Milosrdenstvo Božie ešte väčšie, jak je tvoj hriech. Smilstvo to je takýto hriech, veľký, ťažký. Čo je to cudzoložstvo? Schodíky 4 nakreslím teraz. Prvý schodík je smilstvo. Cudzoložstvo je vtedy, ak je jeden z nich ženatý, alebo ona je vydatá. Už sa nebavíme o tomto schodíku, ale o tomto. Cudzoložstvo. Povie, aký ten farár zvedavý, čo sa pýta s kým? No na meno sa ťa nepýta farár vo spovedi. To nemusíš povedať, s kým si mala pomer, alebo s kým si mal. Ale či to bol ženatý, alebo vydatá. Farára to preto zaujíma, aby sme vedeli, či sa bavíme o tom schodíku, alebo o tomto. Hej, cudzoložstvo je väčší hriech. A poďme ďalej. Krvismilstvo, často to býva, ak v rómskych osadách som sa s tým stretol, otec s dcerou, alebo brat so sestrou a tak ďalej. Hej, to znamená, to je, keď je krvismilstvo, ideme, to je tretí schodík. A svetokrádežné smilstvo, ak je to s kňazom, ak je to s reholnou sestrou, Bohu zasvetenou osobou, prosím pekne, alebo v kostole, na cintoríne, v zakristii, tak sa bavíme o 4. schodíku. A predtým, keby nebolo, tak ako sa narodia tie deti? Bocia nedoniesie však. To znamená,
je to krásne a vznešené, ale v manželstve. A chlapci mi hovorí, farár, čo to není jedno? Teraz, alebo vtedy, alebo tak. No tak kúkajte tu. Jablko v júni také. V septembri také. V júni zelené maličké a v septembri krásne červené veľké. V júni ten istý konár, tá istá odroda, tá istá zahrada. Keď zmastíš to jablko, no keď nedostaneš červienku pri najmenšom hnačku. Však? Ale to isté jablko, keď si necháš do septembra, to, čo ti v júni poškodilo, v septembri ti osoží. Sa namastíš, vitamíny. Pohlavný styk pred manželstvom, to je jablko v júni. Pohlavný styk v manželstve, jablko v septembri. Farári nehovoria nie, ale farári hovoria počkaj, jablko ešte zelené. Toto hovoria kňazi. To znamená, môže to byť tá istá žena na tom istom mieste, v tej istej miestnosti, všade, ale pred manželstvom si na seba prekliatie sťahuješ a v manželstve požehnanie. Toto by malo byť vyvrcholením lásky, manželské objatie. U kňaza najväčším vyvrcholením je slúženie svätej omši. Nič väčšie nemôžem urobiť a znešenejšie ako slúžiť svätú omšu. Tak to porovnám u manželov, to manželské objatie. Plodom vašej lásky má byť tvoj syn, tvoja dcera. Vzťah muža, ženy a plod svojho lásky. Pozerám vždy na svojho syna, dceru. Áno, chceli sme ho, čakali sme ho. To je plod našej lásky. U kňaza plodom tejto lásky, vzťah kňaza a Boha je Eucharistia, prosím pekne. Áno, čiže až tak by som to porovnal, ako u kňaza vyvrcholením je svätá omša, prosím, u manželov má byť to manželské objatie. Čo je dovolené a nedovolené, no tak sú veci však, ktoré sú dovolené, nedovolené, to znamená prezervatív však zakázané, samozrejme. Keď zoberieme antikoncepčné tabletky, nedovolené, prerušovaný pohlavný styk, nedovolený. Kto na to dopláca? Žena. Musí príde na svoje, ale žena na to doplatí. Prišla nervózna žena za biskupom, pán biskup, ja nemôžem už, čo to? Ako vyzerá váš žentinný život? Čože? Prerušujete? Áno. Áno. Žena na to najviac dopláca. Áno. V tom, kedy má byť vyvrcholením a to najúžšie spojenie, kedy má byť to najväčšie objatie, tak ona sa cíti dobehnutá. Ona je v napätí. Vinde, nevinde to, vinde, jak to bude, čo to bude, tak to bude. Aha. A keď je to pred manželstvom, tá žena vlastne furt je v tom. Čiže muž, ktorý to robí, je egoista. Nie fotbalista, ale egoista. Však, takže pozor na to. Pozor. Čiže toto, potom je Dana, vnútromaternicové teliesko. Samozrejme, keď mi takto povie, keď na gynekológii prídem, spovedám a povie, že má Danu, poviem, dobrá, teraz vám rozsešenie dám, lebo idete na vážnu operáciu a tak ďalej, alebo čosi, ale musíte si dať vybrať. Samozrejme, že ja to nekontrolujem, ale prosím pekne, spoveď neplatná, ak ma chcete oklamať. Dana je čo? To znamená D, dobrá, a neškodná antikoncepcia. To je Dana. Ani jedno z toho není pravda. Ani dobrá, ani neškodná, ani a tak ďalej. Sa narodilo Kežmarku devčatko, myslím, s Danou v hlavičke. Však. Čiže jednoducho nic toho. Čiže toto teraz, čo je dovolené? No tak dovolené je, vieme toľko, muž, ak je zdravý, tak je plodný vlastne furt, dá sa povedať, celý rok. Žena, ak je zdravá, má plodné a neplodné dni. 28 dní, povedzme ten cyklus, 5 až 8 má plodných. To znamená, ostatné má neplodné. Keby svätého Otca sa pýtali, keby som to mal vysvetliť, alebo keby ste to mali vysvetliť, svätý Otec sa pýtal teda tých lekárov, jednoduchým černoškom, ktorí sú v džungli, dá si, jak by ste im to vysvetlili? No jednoducho, tak. Zasejete semienko na jednu rolu aj na druhú. Jednu zavlažujete a druhú necháte suchú. Prosím pekne, kde vám vykličí? No v tej mokrej. To znamená, kde je mokro, tam je plodnosť. Čiže keď má žena pocit vlhka, keby sme to takto povedali, vtedy má plodné dni však a inokedy zase potom má neplodné. To znamená, toto je dovolená vec a toto môžeš využívať. Plodné, neplodné dni. Toto je dovolené. To znamená, vtedy ešte mi povedala jedna, keď na manželskej znávke som mal, hovorí, pán farár, ešte jedna antikoncepcia dovolená. Hovorím, hej, tak povedzte mi, ktorá? Pán farár, my máme dcerku. Hej, tak no a keď mám tie, tak zavolám si len dcerku ku sebe a už je to. Však je to dovolené, však dcerku si vezmu k sebe a manžel fučí. Však
Ale nič je to. Čiže pre vás je to tak, znamená, aby ste vedeli, že sú to alebo nejakou inou metodou si a takto pomáhať. Nechcem o týchto veciach viac, lebo sú to aj mladší, ale tak som naškrkol niektoré veci. O tých veciach treba hĺbkovo alebo viac so staršími, ale aj mladým treba hovoriť o týchto veciach. Prečo? Pozrite sa, prváčikovi nebudeš hovoriť o plodných, neplodných dňoch. To je blbosť. Hej. Ale zase ty o piatakovi, keď nepovieš, pozri sa, možno máš druhák sa opýta, mama, a jak sa to vlastne to decko rodí? Jak to vlastne je? Si to bocia nosia, alebo jak to je? Oj, no vieš, mamička, ja ťa nosím najprv, alebo nosím tvojho bračeka, sestričku, najprv 9 mesiacov pod srdcom. Aha, no stačí. A zás na 2 roky má pokoj. A už je piatak. Ty, ale jak to? Potom skade sa to narodí? Jak to je? No zás mu poviem čosi viacej. Nikdy neklamať, to je zasada. Povedať ale primerane veku. Primerane veku. Ja sa priznám, poviem to vám, keď sa mi narodila sestra, my sme 5 detí, a ja som bol piatak. A tedy som dobehol do izby a naraz pozerám, mama kojí. Bo som sa pozrel, otočka, už som chcel ufujaziť. Maroš, poď sem. To môžem? No, to sa môžem pozerať. No, pozerám, naozaj, mama? Naozaj. Pozerám, mama, no, a môžem sa ťa dotknúť? Hej, piatak som bol. A mama sa zasmiala, čože? Dotknúť, či sa ťa môžem? Môžeš. Prstom som sa tak mami dotkol. Nezabudnem nikdy na to. Odtedy mám mimoriadnu úctu k matkám. Chodím na porodnicu, vidím, ako matky koja. Vždycky mi príde na moja matka. Mám mimoriadnu úctu, to keby ste videli, ako mám úctu na porodnici k ženám, matkám, by ste neverili. Komu vďačím za to? Matke. Keby ma matka vtedy zjazdila, čo si to dovoluješ? Matka vedela, že som muž alebo chlapec, zárodok muža. Muž sa chce dotknúť. A žena sa chce, aby sa jej dotýkalo. Taký je rozdiel medzi tým. To znamená, muž sa chce dotknúť. Hej, je to také. Hej. A mama to krásne dokázala skrútiť. Krásne na takúto vec. A treba o týchto veciach, aby ste rozprávali aj s deťmi. Nehovorím až dopodrobna niektoré veci, lebo sú to aj mladší, ale hovorím o týchto veciach by trebalo zvlášť takedy porozprávať. A netreba sa hanbiť za tieto veci alebo o týchto veciach rozprávať. To sú veci, by som povedal, vznešené, posvetné. O pohlaví ženskom, však keď chlapcom hovorím, tak poviem, to je brána života. Uvedom si, človeče. Zostane oči, uši, otvorené oči našich, čože, farár? To je brána života. Cez tú bránu si prešiel ty, ja, každý. Stráve sa ináč k tej svojej dievčine. A on zostane zaskočený. V tejto oblasti patrí aj, dá sa povedať, ešte patrí sem, teda napríklad, alebo spovedať sa máme ešte aj, keď sú napríklad filmy, obrázky a tak ďalej. To znamená, čo sa stalo u nás? Pri miešačkách, dneska sme betonovali, som si obil prsty, za to mám také otlčené však, ale sme betonovali a teraz pozerám chlapci naraz pri miešačke, všetci. Si myslím, čo kúkajú do miešačky, či čo to je? Figu, malý časopis, no jaký? No určite nenáboženský však. Jak je teraz, farár ide, len som počul, ale pri miešačke nepočuli, že to počujem, lebo mašina hučí. A ďalej od miešačky lepšie počuť, jak bližšie, to viete už však. To znamená, farár ide, rýchlo skryli to časopis. No a teraz čo sa stalo? Zobral som časopis, fíha, chlapci skryli, farár, hej. Na večer sme išli spať, sme bývali takedy, na našej izbe bolo 21 chlapcov. Hej, teraz už bývam aj zvlášť. Niekedy idem spať ku ním, ale niekedy už idem inde. Nevládzem, priznám sa vám. Taký som tak vyčerpaný, že idem inde sa aspoň vyspať. A si predstavte, večer, keď som šiel spať, za to by som vymenil neviem čo. Idem a teraz už ten urobil, už som vedel, aha, bude teraz hovoriť farár. Hovorím, no, ja som sa už zobliekal, som nesvietil, hej, vždycky tak som šiel kolo polnoci až, som nesvietil. Farár, hovorím, no, ty si povedal v kostole, že všetko, čo Boh stvoril, je pekné a dobré. No áno, povedal som to. Farár hovorí, a ženy? Si myslím, pánečku. Hovorí, no áno, povedal som to. Tak aj ženy? Hovorí, áno. No som si ponožky dával dolu, no nazdar, si myslím. A teraz hovorí, farár, a nahé ženy? Takto som sa už posadil v Duchu Svätý, pomáhaj. Hovorí, áno, aj nahé ženy. Predstav si, všetko, čo Boh stvoril, je pekné a dobré. Teda aj nahé ženy. No farár, tak potom prečo sme nemohli pozerať tam dolu pri miešačke na tie ženy? Hovorí, chlapče, hovorí, ty, čo to hovoríš? On mal matku alkoholičku, oca tiež taký, hej, s družkou žil. Hovorím, vieš čo, odskoč domov
vyhodili ho z domu. Odskočíš z domu, ja mám tu od jedného bohoslovca fotoaparát. Skoč, odfoď mamku, keď pôjde do sprchy alebo zo sprchy, odfoď ju, dám zrobiť takú veľkú fotku a dám každému z chlapcov nad jeho posteľ, tvoju mamu. Joj, farár, mamu nie. Ty, ale ty máš sestru takú kočku, tak sestru. Joj, farár, sestru tiež nie. Ale chceš sa oženiť? No jasne. Tak tvoju dcerku. Farár, také príklady dávaš. Aha, kamaráde, ale tá na fotke, to je dačia matka, sestra alebo dcera. Nemyslíš? Okrem toho, že si nemrávnik, si aj nespravodlivý. Tá svoju matku nie, svoju sestru nie, svoju dceru nie. A tá cudza? A ozval sa tam spoza okna. Farár, ale ona to chce. A ja hovorím, dobre. A teraz to je 3-ročné dievčatko. Tvoja dcerka. Poprosí ťa britvu, ostrý nož. Dáš ju? Keď si dobrý otec, nedáš. Keby sa aj rutila o zem a bila s pesťami, aj tak nie. Tá 3-ročná dievčatko, to je tá žena odfotená, ktorá to chce. Duchovne je na úrovni toho 3-ročného decka. Čiže pozor na to. Prečo to nie je dovolené? No pretože Pán Boh, keď sa píše v písme svetom, kto s hriešnou túžbou pozrie na ženu, usňou v svojom srdci cudzoložil. Prečo to je mierené na mužov? No lebo muži sú slabší. Ale nepochybujte, ženy, že to platí aj pre vás. Ale muži sú v tej veci slabší. To treba vedieť. Hej. Čiže asi toľko o tom. Tam ešte homosexualita, to znamená aj to, keď je dekto orientovaný, povedzme, je žena orientovaná na ženu a muž na muža. Toto ešte hriechom nie je. Nemusí sa z toho spovedať. On za to nemôže. Ak dá hriešný súhlas, až vtedy je to hriech. Tak ako normálneho muža láka normálna žena, však a hriech sa to stáva až vtedy, keď dá hriešný súhlas, tak takisto, keď je opačne orientovaný, hriech sa to stáva až vtedy, keď dá hriešný súhlas. Porozumeli? 6. Boží príkaz by bol. Potom je 7. Boží príkaz. Keď som učil chlapcov, niektorí sme mali tiež asi 4 sme krstili dospelých a sme sa bavili, jeden z chlapcov mi hovorí, farár, všetko súhlasím z 10, len jeden hriech nie. A si myslím, je to muž, tak asi problém bude mať so 6. Tak už som sa usmieval dopredu, ako načapem, že mi povie, že nezosmielniš, že nesúhlasí. Len s ktorým? Vieš čo, farár? Nepokradneš? Nemáš. Som sa tak začal smiať. Hej, žil ako bezdomovec pod mostom. 2 roky. A vlastne vyhodili ho z domu a jedine, čím sa živil, to boli jeho ruky. On nevedel pochopiť, jak to, že Pán Boh zakazuje, že nepokradneš. Toto nevedel pochopiť. Všetko ostatné by bral, len toto nie. Pozor dajte na malé hriechy. Pozor. Judáš nespáchal veľký hriech. Judáš kradol z pokladničky, ale kradol tak, prefikane, že nikto nezbadal z týchto, ale kto zbadal? Pán Ježiš o tom vedel, ale apoštoli nezbadali. Pozor na malé hriechy. Na tom pohorel Judáš. Prečo? Na malých hriechoch si ho diabol navykol, že on prikyvoval áno, súhlasím, áno. Prišla veľká skúška, bum, on padol. Prečo? Lebo ho diabol uspal na malých hriechoch. On sa naučil prikyvovať, prišla veľká skúška a Judáš padol. Prečo? Lebo si ho diabol prichystal na malých hriechoch. Keď dáš dobrovoľný malý hriech, zapamätaj si, za chvíľu príde veľký hriech a padneš v ňom. Tak jak kulturista, bežný muž, normálny muž, nezdvihne 100 kg len tak, bez ničoho nič. Ale pocvičí, povedzme, 3 mesiace alebo pol roka a zdvihne. 100 kg dvihne. Tá činka, to zdvihnutie, to sú dobré skutky. Tak, ak sa dobrými skutkami sa pripravuješ na tú veľkú činku, tak malými zlými skutkami sa pripravuješ na veľký pád a veľký hriech. Judáš tak bol pripravený a diabol si ho tak učičíkal, uspal a on potom padol. Kedy môžem ukradnúť a nie je to hriech? V čase vojny, zemetrasenia, alebo keby prešlo všetko, tu zemetrasenie zrútilo a my v Žakovciach máme zemiaky a vy zomeráte od hladu a farár má a nechce dať a nedám. Môžeš spokojne ísť, môžeš si zobrať a nemáš hriech. Alebo keď ti niekto silnejší zobere, vezme ti rolu, mám 5 detí a mám tam povedzme 50 vred zemiakov každý rok a on mi zobere rolu a smeje sa z toho a ja nemám čo dať deťom do úst. Spokojne, keď viem, že mám 50 vred zemiakov, tak môžem prísť v noci na jeho rolu a môžem mu ukradnúť a hriech nemám. Nemám hriech. On má hriech, že mi zobral tie. To znamená, môžem sa odčiniť z kancla, to nehovoríme, bo povedia, farár zo Žakovec hovorí, že sa môže krádnuť. Môžeme a ideme. Čiže správne to pochopiť. Môžem sa odškodniť tajne, ak je silnejší a ak ja z toho žijem, ale pozor, nie 100 vriec, ale 50.
porozumeli. Keď on mi zobral 50, povie, tak ja mu 200 a ja mu dám. Takí sme my ľudia, ale to nie je správne. Čiže 7., 8. Boží príkaz. Keď som povedal, že my muži sme slabší v 6, ženy sú kde slabšie? No tu. Na jazyku. Tu sú slabšie ženy. Tu je ich slabinka. To znamená, aj sa hovorí, že klebetnú ženu vyfľaska vlastný jazyk. To sú najväčšie šupy. Hej, ho dostane z každej strany. Hej, je to dačo na tom. Ženy sú slabšie tu, na jazyku. Znamená, aké hriechy môžem s jazykom spáchať. Okrem toho, že ho vyplazíme takého však. No, aké hriechy? To znamená ohovaranie, osočovanie, klamstvo, nesplnený sľub. Aký je rozdiel medzi ohovaraním a osočovaním? Poviete, som vám minule tu hovoril, že píša tá pani a hovorí, pán farár, ja nemám žiadne hriechy. A tu pán farár hovorí, nie, vy patríte na oltár. Oj, na oltár? No, vy ste svetica, keď vy nemáte žiadne hriechy. No, pán farár, len ohováriam, ale len pravdu povedzela. Ja len pravdu povedzela. Toto je práve ohováranie. Osočovanie, to je klamstvo na druhého. Ako sa voláš na krstné? Ako? Zuzka. Predstavte si, teraz by som tu povedal z kancla, predstavte si tú Zuzku. Tu je v prvej lavici, tak zbožne sa pozera a ukradla nám z fary autobus. No keby som toto povedal, no to je zjavné klamstvo. A to je osočovanie, to je diabolské. To je diabolské, keď na takého klamem a mu takto ničím povedz. Prečo? Ja ho okrádam o dobra duchovné, o dobra hmotné. Takto možno tu sedeli jej babka. Hej, tá Zuzana je taká, kradla autobus a ja som jej chcela na auto šporila. Figu jej dám, nedáme nič. A už som ju okradol o auto. Vidíte? A takto možno ju do rehole, tu sestričky boli, bereme ju, Zuzka pôjde do rehole. Nikde nejde, farárový autobus ukradla, nejde nikde. Už som ju okradol o duchovné dobro. Ohováraš, osočuješ, ty kradneš. Ohováraš, brat jej hrozí však. No ale ohováranie, pozor na to, osočovanie to je diabolské. Okrádam druhého o dobré meno a jednoducho jakým právom. To je osočovanie. A ohováranie, pozor, je, hovorím síce pravdu, ale zbytočne. Je, brat, ako sa ty voláš? Jožko. Predstavte si takúto vec, že Jozef každú nedeľu spí do 10:30. A svätá omša je tu od 10:00 a on chrápe vždy do 10:30. Predstavte si, že by to bola pravda. A teraz ja tu prídem. Hej, ten Jozef tu tak predu sedí, taký zbožný. A predstavte si, drahí veriaci, vám miesto svätej omši furt chrápe v tomto doma. A nejde na svätú omšu. Je to síce pravda, ale prečo ja hovorím o jeho chybách? Nemám na to právo. To je ohováranie. Ja ho tiež okrádam o dobra, tieto hmotné, duchovné. Ako mám teda ísť na vec, keď chcem niekoho napomenúť? Rímania to mali takú skratku. Ridendo dicere verum. Úsmevom povedať pravdu. To znamená, pozor, cieľ nie je plesnúť mu medzi oči pravdu a tu máš, zadusa. Hej. Možno, že keď ten nosič nie je láska, ale niečo druhé, tak ty ani si nepovedal pravdu. Pravda je len vtedy pravdou, ak je poprepletaná láskou. Ak nie je poprepletaná láskou, tak je to len tvoja skrytá závisť a preto ty si rád, že mu môžeš povedať pravdu. Je to tvoja pomsta a tešíš sa, že ty dáš tomu nádych čnosti. Však som len pravdu mu povedal. Ty si sa pomstil. Žiarlivý si, závistlivý a ja neviem, pomstichtivý a ty to zamaskuješ do čnosti, do pravdy. Však som mu len pravdu povedal a zaduš sa. Kamaráde, cieľ nie je pravda. Cieľ je za pravdou. Získať brata, sestru nie pre seba, pre Boha. Pozor na to, čiže postup pri ohováraní, osočovaní aký? V prvom rade svätá spoveď, osočovanie musím to odvolať. Keď som tu na plné pecky povedal na kostole a keby som ešte povedal do televízie a predstavte si, a Prešove je taká Zuzka a nám autobus ukradla. Prosím, v správach by to dávali. Žakovský farár povedal, že jedna Prešovčanka mu ukradla autobus. Nestačí, že večer prídem ku ním a poviem, Zuzka, prepač. Naspäť do televízie, prosím, klamal som. Na to nie je pravda. Ak v novinách som klamal, v novinách ospravedlniť. Ak som klamal v radii opraviť. Ohováranie, osočovanie, ako to napraviť. Vyspovedám sa, odvolám a ohováranie si zapamätajte. Prišla jedna žena, mi hovorí, pán farár, neviem, viete, jak mne sa teraz dobre robí? A som pomaličky z nej ťahal. A kde ste predtým robili? A takom ženskom kolektíve sme a teraz je viacej mužov a všetko. Neviete dôvod, prečo sa mi teraz tak dobre robí? Vyplázil som jazyk a ukázal tu, preto. A máte pravdu. Však nehovorím, že muži neohovárajú, ale trošičku menej jak ženy. Však
To znamená, tak, jak sú muži slabší v 6, ženy sú slabší v 8 v jazyku. Čiže viac ženský kolektív ohovára, osočuje a preto sa ťažké so ženami narába. Som minulé jednej od nás devčat problémových povedal, radšej ešte 50 bezdomovcov, jak 5 žien. Však som mi tak povedal z zlosti. Neviem, jak na nich. Pritlačím reve, nepritlačím tiež reve, bo sa mazna. Tak jak mám robiť teraz? Hej? Poradte otcovia, jak idete na dcery. Neviem, mňa to nikto neučil, učím sa to. Čiže vidíte, aký spôsob, to znamená, chcem povedať, ohováranie, osočovanie. Vyspovedám sa a ešte vám poviem jeden dobrý návod. Ak to chcem opraviť, tak poviem nejakú dobrú, kladnú vlastnosť o tomto človeku. A si zapamätajte, človek, ktorý neohovára, neosočuje, je obľúbený v kolektíve. Klebetnice, ohováračky nikto neznášal, každý sa ich stránili jak cholery. Každý len tak, jak pľagu. Práve keď hovoríš dobre vlastnosti o ľuďoch, takto napravuješ to ohováranie. Všimnem si na Miškovi niečo dobre a poviem, všimnite si, ako krásne po svetom príjmaní sa modlil. Všimnite si, ako pomáha svojej matke. Nejaké kladné vlastnosti poviem o to dotyčnom. Kedy môžem ohovárať a nie je to hriech? Poviem to na príklade. Predstavte si, že dvaja prváci, povedzme, pijú za garážami čučko, či jak to voláte, čučko, u nás sa to čučko volá, hej. Pijú čučko, hej, to znamená jablčné víno, aby sme boli spisovní však. Pijú za garážami a matka matke hovorí, ty počúvaj, ten váš Fero s našim Janom pili tam, hej, víno za garážami. Ohovárajú? Áno. Hovoria o chyby? Áno. Ale iba vtedy to nie je hriech, ak ide o spásu mojej duše, duše koho ohováram, alebo tretej duše. To je ten príklad. Áno, matke záleží na tom, aby ten syn nebol alkoholik a preto povie druhej matke, áno, preto tvoj syn alebo tvoja dcera popíja. Je to, hovorím o jeho chybách, ale nie je to hriech, pretože mi ide o dušu tej osoby. Nie, že to teraz ženy využijú. Počúvaj, Mara, ideme o dušu tej Zuzi. Znáš, čo urobila? Hej, a už ďalšie. No, tak sme tam. Hej, to je to o tom nič. Pán Boh vidí, že či ti ide naozaj o dušu. Hej, to je ohováranie, osočovanie, potom je klamstvo. Klamstvo je vedome povedať nepravdu. Keď sa mýli človek, to neklame. Poviem Zuzke, aby dávala pozor, či tu takto neprešiel. Zuzke medzi tým spadne knižka, ona pozrie dolu a takto prešiel. A teraz sa pýtam, Zuzka, prešiel tu takto? Ona povie nie. A Jožo povie, klameš, prešiel. A on povie, neprešiel. Zastavím ich, ani ty neklameš, ani ty. Ty sa len mýliš. Mýliť sa nie je hriech. Klamať je hriech. Ja musím mať úmysel klamať. Sľub, mám to patriť do 8, mám splniť každý sľub, alebo nie každý sľub. Však takto môže povedať, keď sa mi narodí dcera, od radosti v tej bytovke všetky okná vytlčem. A narodí sa mu dcera. Teraz povie, hop, ja som sľúbil. Musím teraz to dodržať. Hriešný sľub ma neviaže. Zapamätajte si. Keď som dal alebo dala hriešný sľub, naopak mám ho zrušiť. Krátko o ňom. Prísaha. Čo je to prísaha? Prísaha je volanie Boha za svedka. Pane Bože, podsvedčiť o tom, že to, čo hovorím, je pravda. Preto v blbostiach prisáhať je hriech. A keď v klamstve, tak to je ťažký hriech. Pane Bože, prisahám, že tá svieca je na tom svetníku. Na to ja volám Pána Boha za svedka? A Pán Boh je taký poskok? Pane Bože, prisahám, že ten obrus je tu biely. No na to ty voláš Pána Boha. Vo vážnych veciach môžeš prisahať. Kedy? Napríklad, keď sa budeš sobášiť. Áno, Bože, poď mi za svedka, že to myslím vážne. Toho muža, tú ženu nikdy neopustím. Áno, vtedy, Bože, poď mi na... Ale keď ty v klamstve voláš, tak to je ťažký hriech. Bože, poď mi svedčiť, že to, čo hovorím, je pravda, keď klamem. Čiže vtedy je to ťažké. 9. Boží príkaz sme si prebrali vlastne v 6., to je ten druhý stupienok, cudzoložstvo, a 10. sme si prebrali v 7. Celé ešte raz hrniem, to sme išli expresne, ale zhrniem to celé expres však, ale zhrniem to ešte raz. 10 Boží prikázaní, dva brehy, jedna lavička, druhá. So zabradlím a bez zabradlia. Každý deň sa ti ponúkajú dve lavičky. Ktorú si vyberieš, za to budeš raz zodpovednosť. Alkoholik povie, chcem byť slobodný. Prvé 2 kroky sú slobodné, potom sa šmykne, pada dolu a už je otrokom toho alkoholu. Narkoman povie, že chce byť slobodný, je dolu. Nezriadený sex chce byť slobodný a stáva sa otrokom. A tak ďalej. Čiže toto je 10 Božích prikázaní zabradle, ktoré mi neskáče do cesty, je vedľa cesty. Prvý Boží príkaz, ja som Pán Boh tvoj, nebudeš mať iný Boh okrem mňa, aby sa im kláňal. Predtým to boli bronz, predtým to bol kameň, doska. Dneska sa len božíkovia vymenili. Televízor, alkohol, nezriadený sex, drogy, pomôžte mi ešte kariéra,
a neviem čo všetko. Však druhý Boží príkaz. Nevezmeš meno Bože nadarmo. Zapamätaj si, ak znižuješ autoritu Božiu, Boh ti zniží autoritu. Pre tvojim synom, pre tvojou dcerou. Skončíš kde v dome dôchodcov a kde si osamostatnený. Tretí Boží príkaz. Spomni si, aby si deň sviatočný svetil. Boh, človek, pes. Sme si povedali, kde sme? Na druhom mieste. V nedeľu prikazaný sviatok sa zastavím, pozriem hore, som menej ako Boh, preto sa mu kláňam, odprosujem, prosím, ďakujem. Oslavujem ho. Pozriem dolu, ale som viac ako pes, nepracujem. Štvrtý Boží príkaz. Cti otca svojho, matku svoju. Rodičov máme milovať, vážiť si ich a čo? Poslúchať. Keď sa oženíš, vydáš, ideš za kňaza, posledné páda. Čo? Poslušnosť. Svokry, nezabudnite na to. Však aj sa nesmie Zuzka, ty si budúca svokra. Tiež znamená, dajte pozor na to, že by ste nezasahovali tým mladým do života. Nemáte na to právo. Piatý Boží príkaz, nezabiješ. Nemyslí sa len vražda, hovoríme úmyselnú vraždu, sme hovorili potrat. Potrat, čo je to potrat? Ešte sme nehovorili aspoň krátkosti. Po pohlavnom styku, keď je žena plodná, do 24 hodín mužská bunka, ženská bunka a Boh. 3 prvky, naraz sa to spojí. Mužská, ženská a Boh v tom okamihu stvorí dušu. Do 24 hodín je to jasné, či je to Marienka, alebo Janko, modrooka, černooka a tak ďalej. Odtedy je to vražda, prosím pekne, keď to dáš zobrať z tela tej matky. Čiže potrat je vražda nevinného. Hovorili sme si, ale nezabiješ, platí aj vtedy, keď si skracuješ svoj život, nerváčiš, móda a ja neviem čo všetko, piješ a tak ďalej. 6. Boží príkaz, čistota. Hovorili sme si o tom, že nezosmilníš, je to čo? Slobodný so slobodnou. O stupienok vyššie čo? Cudzoložstvo, to je ženatý alebo vydatá. O stupienok vyššie krvismilstvo, niekto z rodiny. A ešte o stupienok vyššie Bohu zasvetená osoba a niekto iný. Čiže je to ten najťažší hriech, ale Pán Boh dokáže odpustiť všetky. Samozrejme, Božie milosrdenstvo ešte väčšie, než je všetko ostatné. Než každý hriech. Teda 6. sme si hovorili aj o tie pohľady, dotyky a tak ďalej. Pozor na to. Pýtajú sa ma mladí ľudia, pán farár, no povedzte mi, no toto môžem ešte, alebo už nie. Alebo ešte to je hriech, alebo ešte nie. No to je dosť ťažko. Kto sa už pýta na hranicu, už je skoro isté, že sa namočí. Ja som vtedy hovoril takým mladému pariku, vtedy ma to napadlo a teraz to hovorím, opakujem už len vždycky mladým ľuďom. Boli ste už pri mori? Že áno, pán farár. Zober palicu a pri mori mi nakresli čiaru, kde je pevnina a kde je more. Dá sa to? No dá sa, ale keď ideš už na hranicu, 100% ťa more zamočí. Keď nie je príliv, je tu, ale naraz je príliv, jedna vlna a už si mokrý, vyskočíš. Keď ty hľadaš už čiaru, človeče, už sa zamočíš. Ty musíš ďalej zostať, ďalej. A keď si muž ešte ďalej o 3 metre, jak žena. Lebo si ešte slabší. Muži sú slabší z tejto veci a treba to vedieť. Matkám, ktoré vychovávajú chlapcov, že sú slabší ako dievčatá, treba to vedieť. To znamená, ženy sú slabšie tu. 8. Boží príkaz. To treba tiež vedieť. Čiže 6. 7. nepokradneš. Pozor na malé hriechy. Pozor, diabol si vás nachystá na malých hriechoch, dobrovoľných na veľkú zradu. 8. sme si prebrali ohovaranie, osočovanie. Osočovanie klamem na druhého a ohovaranie hovorím pravdu, ale zbytočne. Ako to odvolám, vyspovedám sa a niečo pozitívne hovorím na dotyčného v kolektíve. Týmto je vynikajúco, stmeluješ kolektív a v kolektív ťa naraz začne mať rád, keď ty začneš hovoriť o druhých dobre. Každý ohovárač rozleptáva kolektív a každý, ktorý hovorí o druhých dobre, stmeluje kolektív. Čiže toto je potom klamstvo, vedome povedať nepravdu, je to rozdiel od toho, kedy sa mýli. Potom je to prísaha, volanie Boha za svedka. Nemôžem ho v blbostiach volať a v hriechu, keď ho volám, poď Bože aj ty klamať, že povedzme, ja som ukradol vám tu mikrofón a poviem, prisahám, že som to neukradol. Bože, hýbaj so mnou klamať a povedz, že som neukradol ten mikrofón, keď som ho ukradol. Čiže toto, dajte pozor na to. A potom máme ešte, čo to je v tom 8. sľub. Hriešný sľub ťa neviaže. Si zapamätaj, keď si dal alebo dala niekomu hriešný sľub, neviaže ťa. 9. Boží príkaz sme si prebrali v 6., 10., 7., tak expresne máme 10 zase.